Vo štvrtok 2. februára privítal primátor mesta vo svojej pracovni riaditeľa holických škôl. Išlo o tradičné novoročné stretnutie. V príhovore sa primátor poďakoval riaditeľom za ich doterajšiu prácu a vyzdvihol úspechy škôl a ich žiakov. Kolegyne, kolegovia, teším a som rád, že ste prijali pozvanie. Takže aj keď to je neskôršie, teda hromnicové valentínske raňajky, chcem sa vám aj sám prv poďakovať za to hodne zložité uplynulé obdobie, či to je v tom predškolskom alebo v tom edukačnom školskom móde. Zažili sme a prežili sme toho naozaj spoločne krízového a všelijakého hromadu, ale ja spolu aj s týma vašima, či už predškolákama alebo žiakmi a rodičmi zároveň, ale vidíme, že sme tak profesionálne zdatný a nachystaný, že zvládame jakúkoľvek problematiku, jakýkoľvek problém. Čiže za to vám chcem poďakovať. Tlmočte vďaku aj svojim kolegom, kolegyňám. Lebo darmo, že je generál, keď nemá vojsko, to hovorím aj o sebe vždycky, tak nesi schopný zvládnúť všetky tie úlohy a problémy, ktoré nám tá práca a niekedy aj život postaví pred nás. Taktiež primátor zablahoželal i novému riaditeľovi Spojenej školy na námestí svätého Martina v Holíči, doktorovi Jaroslavovi Krajčovičovi, a poprial mu veľa úspechov v novej funkcii. Predstavujem nového riaditeľa Spojenej odbornej školy na ulici svätého Martina, tak je respektive taká je adresa, pána doktora Krajčoviča, ktorý vyšiel z výberového konania, ktoré bolo teraz v januári, začiatkom januára. Včera ho uviedol riaditeľ, respektive dneska je druhého, včera ho uviedol riaditeľ odboru školského, magister Pravda, do pozície, do funkcie. Pri novoročnom prípitku všetkým poprial veľa zdravia a síl, taktiež úspechov ich práci.